ten kameň. Ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali každý jeden deň. Dnes večer máme ale veľmi špeciálny moment. Dnes sa pýtame každého jedného z vás, milí televízni diváci, jednoduchú otázku. A pred malou chvíľou sme hľadali 6 najčastejších odpovedí na túto otázku, ktorú si teraz pomaličky prečítame. Ktorý predmet ste v škole nemali radi? Nech sa páči, Peťo. Pravítko. Moment. Je tam predmet, to pravítko, predmet, pravítko? Nie, pravítko tam nie je. Koco, ktorý predmet ste v škole nemali radi? Ja skúsim matematika. Matematiku skúsime, Peťo. Je tam matematika? Je. Ideme hrať k vám, nech sa páči, naspäť.